Čaute, opäť vás zdravím z Tempus Gymu v Bratislave a máme tu ďalšiu časť ako na to a v tejto časti by som vám chcel povedať niečo o hypertrofii a o tréningu zameranom na hypertrofiu. Pre tých, čo nevedia, čo je to hypertrofia, tak hypertrofia je len pekné cudzie slovíčko pre rast svalov. To znamená, tréning zameraný na hypertrofiu je tréning, ktorý je zameraný na zväčšenie svalového objemu, je to vlastne kulturistický tréning, ktorý je zameraný na rast. Momentálne predpokladám, že väčšina z vás očakáva, že tu začnem hovoriť o nejakých váhach, opakovaniach, sériách a podobných veciach. Hypertrofia je však o niečom úplne inom. Práve toto je ten problém, že väčšina ľudí venuje príliš veľkú pozornosť železu, váhe, pozícii tela, dráhe činky, dráhe pohybu a práve toto je všetko pozornosť, ktorá by mala byť venovaná niečomu úplne inému a to je samotnému svalu, ktorý je precvičovaný, samotnej činnosti, ktorý daný sval vykonáva, tomu, ako vyzerá kontrakcia a je tu jeden pojem, ktorý určite všetci poznáte, mind to muscle connection. Práve toto je najdôležitejšia vec, keď sa bavíme o tréningu, ktorý má byť zameraný na objem, čiže na hypertrofiu. Ako všetci vieme, existuje asi milión rôznych tréningových plánov. Jedná sa o tréningové plány s vysokým počtom opakovaní, s nízkym počtom opakovaní, s ťažkými váhami, s ľahkými váhami, so super sériami, s gigantickými sériami, s hozadzovanými sériami. Avšak nič z tohto nie je dôležité priamo pre hypertrofiu. Áno, všetky tieto informácie a jednotlivé tréningové plány je dobré poznať, sú dôležité, avšak ich miesto je niekde úplne inde a každý jeden z týchto plánov môže byť so zameraním na svalový rast. Tieto vedomosti o jednotlivých tréningových plánoch sú veľmi dôležité pri predchádzaní stagnácie, pretože ako všetci dobre vieme, ľudské telo si časom na všetko zvykne a jednotlivé tréningy je potrebné striedať. Práve tu sa dostávame k najväčšiemu rozdielu medzi kulturistickým objemovým a silovým tréningom. Kdežto pri silovom tréningu je najdôležitejšie čo najefektívnejšie premiestniť váhu z bodu A do bodu B, čo najvyššiu váhu a je úplne jedno, ktorý sval vykoná majoritnú časť tejto práce. Pri objemovom tréningu je najdôležitejšie zameranie sa na konkrétny sval, na kontrakciu, na to, aby sme trénovali konkrétny sval, ktorý potrebujeme trénovať a aby sa ostatné svaly zapojali do tohto procesu čo najmenej. Ak sa naučíte izolovať sval vedome a nie vďaka polohe činky alebo pozícii tela, zabezpečíte si tým najlepšie odcvičenie a najlepšie odtrénovanie daného svalu, zapojenie najväčšieho množstva svalových vlákien, najlepšie kontrakcie, najlepšie prekrvenie a tým pádom aj najlepší rast. Ďalším veľmi dôležitým pojmom pri tejto téme je time under tension, čo znamená čas pod napätím, čas počas ktorého je sval pod napätím pod danou váhou. A práve tu sa opäť vrátim k tomu, čo som hovoril pred chvíľkou. Ak sa naučíte vedome ovládať sval, vedome sa sústrediť na tú kontrakciu toho svalu, tento čas, ktorý bude tento sval pod napätím, bude určite oveľa väčší, ako iba keď sa sústredíte na vykonávaný pohyb, to znamená na polohu, pozíciu a dráhu váhy, s ktorou daný cvik vykonávať. Práve preto nie je dôležité, ako sa váha hýbe, alebo aká veľká váha je, ale je dôležité používať mozog pri trénovaní a tým pádom, keď daný sval bude vykonávať správnu činnosť a bude dosahovať maximálnu kontrakciu, váha a pohyb, ktorý váha bude vykonávať, bude určite správny.